Aj 12. mája sme pripravili najnovšie správy, nech sa páči. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová dnes hovorila s viceprezidentom baníckej spoločnosti Zidin Chen Chaoyengom o investíciách tejto spoločnosti v Srbsku a o ochrane životného prostredia počas ťažby. Ako povedala, verí, že vďaka tejto spolupráci aj naše strategicky dôležité projekty budú úspešné. Je mimoriadne dôležité, aby všetky banícke práce sprevádzala adekvátna starostlivosť o životné prostredie na miestnej úrovni, pretože je to základom udržateľného a environmentálne zodpovedného baníctva v Srbsku. Starosta Nového Sadu Miloš Vučevič dnes na radnici prijal veľvyslanca Ruska v Srbsku Alexandra Bocan-Charčenka. Vučevič poďakoval veľvyslancovi za všetky aktivity, ktoré Ruská federácia podnikla v oblasti znižovania následkov pandémie, a to najmä za pomoc vo forme vakcín. Obidvaja vyjadrili spokojnosť s pokrokom spolupráce medzi Srbskom a Ruskom vo všetkých oblastiach od hospodárstva až po kultúru. Ruského veľvyslanca prijal dnes aj generálny riaditeľ RTV Miodrag Kopr. Ústav verejného zdravia Sriemska Mitrovica organizuje po celom Srieme rad promócií na tému významu očkovania proti koronavírusu. Takáto prezentácia sa konala dnes aj v Starej Pazove v spoluorganizácii Domu zdravia Stará Pazova a Obecného Červeného kríža. V priestoroch pred budovou obce mohli občania dostať všetky informácie v rozhovore s epidemiológom doktorom Duškom Kolžičom. Ten, kto mal nejaké nejasnosti, otázky či problémy súvisiace s očkovaním, na tomto mieste si to mohol ujasniť. Otázky sa týkali napríklad alergie na penicilín, výberu vakcíny, no najčastejšie sa v našej obci občania nechajú zaočkovať vakcínou Sinopharm. Záujemcovia si mohli zdarma zobrať aj edukačné materiály, v ktorých je podrobne vysvetlené, prečo je potrebné podstúpiť vakcináciu. Ešte aktuálne údaje ohľadom koronavírusu. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 12 405 ľudí, z nich 1046 malo pozitívne výsledky a 17 pacientov zomrelo. Stará Pazova, za posledný deň zaregistrovaných 14 novo nakazených a momentálne v celej staropazovskej obci je 205 aktívnych pacientov. Doteraz bolo v Starej Pazove proti koronavírusu zaočkovaných 27 000 občanov v prvej fáze a okolo 10 000 ľudí v druhej fáze. Podľa slov odborníkov, situácia je veľmi uspokojivá, počet novo nakazených klesá, čo je aj výsledkom očkovania, preto zdravotníci vyzývajú tých, ktorí sa ešte neprihlásili na očkovanie, aby to zvážili. Podľa informácií, ktoré pre RTV Stará Pazova poskytla predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová, dnes sa uskutočnila videoschôdza na tému zrušených programov televízie Markíza a Joj na našich obrazovkách v rámci káblového operátora Supernova. Problém nastal vtedy, keď spoločnosť Supernovu prebral pod svoju strechu Telekom, ktorý by mal mať za úlohu vybaviť licenciu na vysielanie týchto programov. Na videoschôdzi sa zúčastnil riaditeľ Telekomu Nenad Marianac, ktorý vedie káblovú televíziu, ďalej predstavitelia uvedených slovenských televízií, predsednička Národnostnej rady Lakatošová a predseda Výkonného výboru rady miestneho spoločenstva Stará Pazova Dragoslav Bondi. Situácia zatiaľ ostala otvorená a keďže početní užívateľia u nás, najmä Slováci, majú záujem o prinavrátenie televízie Markíza a Joj, je na spoločnosti Telekom, aby situáciu okolo licencie riešila. Alena Klátiková, akademická maliarka zo Starej Pazovy, od 11. mája v Novom Sade v galérii na Štrafty na ulici Bulevár Michaela Pupina predstavuje návštevníkom projekt Stratená myšlienka. Maliarka sa v tomto cykle diel zameriava na problémy dekoncentrácie, rozptýlenia, presítenia spôsobeného nevyhnutným príjmom príliš veľkého množstva informácií a agresívnych vizuálnych podnetov. Ide o reliefne obrazy, ktoré vo svojej štruktúre obsahujú prvky syntetického a organického pôvodu. Autorka chce ľudí varovať pre takými skutočnosťami, ako sú nepokoj, zviazanosť, apatia, presítenie, absolútny nedostatok koncentrácie a tým aj strata smeru a životného zamerania. Výstava potrvá do 15. júna.
Staropazovskú obec tohto roku na pokrajinskej súťaži recitátorov predstavuje 13 účastníkov. Súťaž sa koná online formou a odborná porota dnes do obeda hodnotila kategóriu mladších a stredných recitátorov, kým v piatok príde na rad kategória dospelých. V kategórii mladších o najlepšiu recitáciu bojujú Anna Vučkovičová z Nových Bánoviec, Lara Grebovičová a Teodora Zorkičová zo školy Pinky a v strednej kategórii sú to Ružica Dragašová z Vojky, Andela Adamovičová zo školy Pinky Stará Pazova, Tatiana Babinková a David Simendič zo staropazovskej školy Čmelík. V piatok v kategórii dospelých bude zo staropazovskej obce až 6 účastníkov. Výsledky súťaže budú známe 14. mája. Najlepší svetový tenista Novak Djokovič sa prebojoval do tretieho kola Masters turnaja v Ríme, keďže v dvoch setoch zvíťazil nad Taylorom Fritzom 6-3, 7-6. Vo štvrtok do obeda polooblačno, striedať sa budú aj oblačné a slnečné intervaly, no popoludní už len oblaky a možný je aj dážď. Teploty trochu klesnú, môžeme počítať s minimálnymi 9 stupňami a maximálne bude 21 stupňov. Vietor bude mať premenlivý smer, do obeda a večer bude fúkať len slabo, na obed a popoludní s miernou intenzitou. A na záver ešte meniny. Dnes oslavuje Pankrác, zajtra Servác. A na dnes to už bolo z našej strany všetko. Želáme ešte príjemný zvyšok dňa.